organizátorom za pripravenie tejto súťaže. Mali sme tu trošku nedostatky, ale je to asi spôsobené tým, že prvýkrát organizujú ligové kolo, takže dúfame, že sa na budúci rok už poučili. Chcem sa poďakovať súťažiacim ako aj rozhodcom za to, že myslím si, že dneska sa rozhodovalo objektívne a spokojnosti všetkých strán. Takže pristúpime k vyhláseniu kategórie ženy. Na 5. mieste skončili ex aequo ženy z Babina a z Vasilova, ktorých pokusy boli neklasifikované. Na 4. mieste Štefanov nad Oravou 37,26. Na 3. mieste Oravská Jasenica, poprosím veliteľku vystúpiť, čas 26,51. Oravská Jasenica, ženy? Tak oni si to potom prevezmú. Na 2. mieste Suchá Hora, ženy, 24,77. A víťazom sa stáva Liesek, čas 24,44. Ďakujeme, poprosím o zaradenie. Nasleduje kategória muži. Na 11. mieste sa ex aequo umiestnili družstvo Hladovky a Tvrdošína, ktoré boli dneska neklasifikované. Na 9. mieste Liesek B 26,23. Na 8. mieste Vavrečka 21,41. Na 7. mieste Liesek A 20,10. Na 6. mieste Štefanov 16,46. Na 5. mieste Vasilov 16,12. Na 4. mieste Zuberec 16,01. Na 3. mieste poprosím zástupcu družstva Oravská Poruba 15,98. Na 2. mieste Trstená 15,52. A víťazom sa stáva Suchá Hora 14,98. Takže týmto by som považoval 4. kolo tohto ročníka Horonohoravskej ligy za ukončené. Prajem všetkým šťastnú cestu domov a poprosím po jednom zástupcovi z každého zboru, ktorý je členom Rady ligy a ktorý ešte prišiel, ešte potrebujeme prejednať jednu vec, ktorá sa týka ligového kola v Činohore. Takže môžete, ďakujem.